s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. A keď sa 40 dní a 40 nocí postil, napokon vyhladol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu, ak si Boží syn, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chleby. On odvetil, napísané je, nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Potom ho diabol vzal do svätého mesta, postavil ho na vrchol chrámu a vravel mu, ak si Boží syn, vrhni sa dolu, veď je napísané, svojim anielom dá príkaz o tebe a vezmu ťa na ruky, aby si si neoderiel nohu o kameň. Jež mu povedal, ale je aj napísané, nebudeš pokúšať Pána, svojho Boha. A zasa ho diabol vzal na veľmi vysoký vrch, ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a vravel mu, toto všetko ti dám, ak padneš predo mnou a budeš sa mi kľaňať. Vtedy mu Ježiš povedal, odíď, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kľaňať a jedine jemu budeš slúžiť. Tu ho diabol opustil a prišli anjeli a posluhovali mu. Počuli sme slovo Pánovu. Chvála tebe, Kriste. Tak po polcovom stredu sme vstúpili do veľkého obdobia, pôstneho obdobia, 40 dní. A počuli sme práve 40 dní, aj sa Pán postil, že podľa toho to vlastne je, celé toto obdobie. A 40 znamená ako číslo plnosti, znamená celý život. A čiže keď máme teraz vojsť do tohto času, tak vlastne mali by sme tak objaviť to, čo je ešte vzácnejšie ako život. Čo je to, čo by mohlo byť ešte vzácnejšie ako život? Je vlastne zmysel života. Keď nemáme zmysel života, tak nevieme ani, prečo máme žiť. Tak všetko stráca potom zmysel. Keď nevieme, akú máme hodnotu, tak tiež nemáme potom vôbec zmysel, prečo by sme žili. No a Pán nám ukazuje tak vôbec všetky tie čítania, príbehy nám ukazujú naozaj také veci, ako sa vráti naozaj na začiatok, akoby na ten princíp. A máme dva stromy a máme akoby dvoch človekov, dvoch Adamov. Jeden strom, ktorý Boh dal v strede raja. Ktorý to bol? Kto si myslí, že to bol strom dobra a zla? Ruku hore. Menej ruk. A ktorý si myslí, že ten strom v strede raja bol strom života? Ruku hore. A ostatní sa zdržali? Dobre. No, ten, ktorý bol v strede, keď sme počúvali, tak uprostred záhrady dal výraz stromu života. Takže uprostred záhrady bol strom života. A potom stromu poznania dobra a zla. A teraz, aby sme si to vysvetlili, čo to vlastne je, lebo je to viac menej ako metafora, obraz, nejaký taký veľmi zvláštnym jazykom vlastne niečo podávané. Ale jedná sa vlastne o náš život. Je to napísané pre nás. Je to vlastne náš príbeh. Tak jesť zo stromu života znamenalo mať večný život. Znamenalo naozaj nezomrieť. A jesť zo stromu poznania dobrá a zlá, keď povedal, keď budete s ňou jesť, tak zomriete,
lebo tým povedal, nebudete môcť jesť zo stromu života. A čo si vybrali? Jesť zo stromu života? Nie. Vybrali si jesť zo stromu dobrá zla. Čiže vlastne tým pádom boli vyhnaní a už nemohli jesť zo stromu života. Sami si to vybrali. Čo to znamená pre nás jesť zo stromu dobrá a zla? To je, že sám si určovať, sám byť kritériom toho, že čo je dobré a zlé. To je ako keď povieme dieťaťu, že ty poslúchaj, ale teraz keď si už dospelý, tak si môžeš robiť, čo chceš. My si niekedy tak divne predstavujeme niekedy aj toho pokušiteľa diabla, to možno ako skôr na nejakého takého netvora a tak. Ale on sa prezentuje vždy tak v takej prívetivej podobe. Tak veľmi príjemne. Keby nám neprezentoval veci tak príjemne, tak by sme mu nenaleteli na lep. Problém je už ten vstúpiť s ním do komunikácie. Vstúpiť s ním do komunikácie znamená prehrať. Lebo všimnite si, ešte ovláda aj Sväté písmo. Lebo Ježišovi sa absolútne neštíti hovoriť mu Svätým písmom. Ho vie o mnoho lepšie ako my. To vám garantujem. Žiadny exegeta sa mu nevyrovná. To znamená nejaký biblista, ktorý sa venuje Svätému písmu. No a akým spôsobom teda... Ten strom teda dobrá a zlá znamená, že si sám vyberám, sám si určujem, že akoby rob si, čo chceš. Akoby som žil podľa tohto. Rob si, čo chceš. Rob si, čo podľa teba. Daj si, čo sa ti páči. Vyhľadávaj naozaj to, čo je tie príjemné pre teba. Čiže všimnite si tam, nezdá sa by tam nič zlé, veď to by sme povedali, veď to je OK, nie? No, v čom je rozdiel v tom evanjeliovom, alebo podľa kresťana, alebo vlastne, čo už svätý Augustín napríklad to vyjadril, že miluj a rob, čo chceš. Dnes by sme to museli troška ešte aj to upraviť kus, že miluj v pravde a rob, čo chceš. Lebo dnes, akoby to, ten rozdiel medzi tým dobrom a zlom, tak postupne išiel až tak, že sa vlastne začali stierať rozdiely a dneska sa pozerá naozaj na zlo ako na dobro a na dobro ako na zlo. Na biele sa pomaly pozerá ako na čierne, čierne na biele. Na muža sa pozerá ako na ženu, ženu na muža. Takto by sme mohli pokračovať do mnohých vecí. Čiže nejako by pravda bola daná vo veciach, alebo v tom všetkom, ale ako by sme si my sami určovali. Čiže relativizácia pravdy. Ako sa cítiš? Ako by to bolo kritérium pravdy a rozhodovania. A teda tým pádom vlastne prichádza do toho, že náš život je naozaj smrť. To znamená, paradoxne, nám bol sľubovaný raj a ty si nás oklamal. Na konci života potom nečaká raj, ale tá večná strata, strata toho najväčšieho dobra. Veď to najväčšie dobro je Boh, veď z neho on je prámeň všetkého dobra, veď on nám to dal pre nás. Ale diablovo pokušenie prichádza, on ti niečo nedopraje. Boh pre tebou niečo tají. A dodržiava desatoro dneska. To si sám určíš. A každý jeden príkaz by sme mohli to tak rozobrať. Je to ako keby človek možno, že povie, že verím Boha, ale do môjho života, to je moja vec, ako si ho žijem. Nikto mi do toho nebude hovoriť. A už vôbec nie, že cirkev ešte, tak to už to božne. Alebo desatoro, alebo Boh sám. Čiže toto je to pokušenie, ktoré tam vlastne je. A potom diabol prichádza ešte s ďalšími vecami a tu sa snaží jednak spochybniť nám lásku Boha, že to s nami myslí dobre, akoby pokriví ten Boží obraz v nás, že prestaneme dôverovať Bohu, že si urobíme z neho ako karikatúru, že nám ju vykreslí ako karikatúru, ako buď nejakého takého pánbožka na obláčiku, alebo ja neviem, takého, čo je všetko, taký milúčký, usmievavý, alebo zase nejakého takého despotu, ktorý pozerá, že kedy urobíme nejakú chybu, aby nám to potom zrátal. Veď počkaj, pán Boh ťa vidí. A
to ešte povieme takto deťom, nie? A vlastne Pán Boh sa stal takým bubu, strašiakom. Alebo niekedy povedia, príde kňaz, uvidíš, pán farár, on ťa uvidí. Tak ešte kňaz sa stával strašiakom. Bubu. Čiže nielen deti, ale aj my. Je otázka, podľa čoho ja vlastne žijem? Podľa čoho sa rozhodujem? Podľa čoho si... Čo sú moje hodnoty a podľa čoho si ja to vôbec vyberám? Ktorým smerom vôbec idem? No a potom teda najprv nám pokriví náš vzťah s Bohom, aby nás odrezal od Neho, a potom ide na náš vzťah voči nám samým a snaží sa pokriviť ten obraz našu identitu. A preto prichádza k Ježišovi, ak si Boží syn. Čiže snaží sa ho akoby naštrbiť v tom, v tej jeho podstate toho, kto vlastne on je. Čiže v tej hodnote, že naša hodnota není o tom, že koľko máš, alebo ako deti v škole, že naozaj, tak ty máš lepší mobil, ja mám horší, tak ja mám teraz menšiu hodnotu. A tak rodičia, tak kúpte mi, akože to v škole všetci majú a ja to taký nemám, on to má tam taký lepší, alebo má lepšie topánky, alebo lepšie oblečenie, ako taká značka, ktorá vlastne ide. A tak ja mám teraz menšiu hodnotu, lebo ja také nemám. A vlastne my fungujeme na takomto myslení. Akoby naša hodnota závisela naozaj od toho, čo vlastne mám, alebo čo cítim. Alebo možno tak pre deti by bolo ešte, že možno nejaké lajky, že koľko mám, teda priateľov. Skutočno si nikoho, ale teda mám veľa lajkov, aspoň 1000. Hej, a takýmto spôsobom by sme mohli do mnohých tých oteňov ísť, kde my pozeráme akoby na to, že naša hodnota je viac menej závisí len od toho, čo viem, čo mám a neviem, koho som dieťaťom alebo rodičom, či som slávny alebo menej slávny, nakoľko ma druhý berú alebo neberú. A toto je vlastne to tiež, čo diabol sa snaží akoby narušiť ten náš vlastný obraz, našu identitu. A niekedy aj identitu toho, že či som muž alebo žena. A to sú už, ide do totálnych vecí, ktoré postupne si nás ako takú žabu pečie a pečie. Pomaličky prihrieva. No a potom máme teda, čo je ten strom života? Alebo teda, keď to strom dobrá a zla znamená, že sám byť na strane akoby, že si ako Boh budem určovať, čo je dobré a zlé, tak čo je potom tým stromom života? No strom života je samotný Kristus. On hovorí, kto je moje telo a pije môj krv, má večný život. Vlastne vybrať si jesť zo stromu dobrá a zlá, čiže mať hriech, znamená, nemôžem príjmať zo stromu života, nemôžem príjmať Eucharistiu. Dalo by sa povedať, že na tom začiatku tam to bolo ešte dokonca aj jeho slovo. Čiže Božie slovo, ktorým sa cítil Adam, to bolo to slovo života. Kto verí moje slova, tak má večný život. A neumrie na veky. To povedal Kristus. Preto hovorí, nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Čiže to je slovo života. A keď sa rozhodujem, že ja budem, a Bože, čo tam tvoje slovo, podľa seba, tak vlastne sa odpilujem od života. A prichádza do môjho života nielen choroba, ale aj smrť. A dokonca tá posledná smrť. Čiže, aby sme mohli jesť zo stromu života, tak potrebujeme nejesť zo stromu dobrá zla. No a tu máme dvoch mužov, teda dvoch človekov. Adam znamená človek. Máme starého človeka a máme nového človeka. Ježiš Kristus. Jeden je v raji a tam má jeden jediný príkaz a ten naruší, lebo on bol pasívny. On mal byť aktívny. Nie, Eva mala byť tá aktívna. On to nechal všetko na ňu. Veď nech ona. Bože, ty si mi ju dal. To ona. Nie ja. To ona má vinu. Ja nie.
Čiže vôbec mu to nedošlo. Ani potom, keď spravil, keby spravil to, čo sme hovorili v žalme, zmiluj sa, Pane, lebo sme zrešili. Keby si to možno ako Dávid priznal, tak by to Boh odstránil. Ale on to zvalil. V tom poznaní, ktoré mal, to nie ja. Vôbec si neuvedomil svoju zodpovednosť. Nepriznal si svoj hriech. A preto nemohol jesť zo stromu života. A potom tu máme nového Adama, ktorý není teraz v raji, ale ktorý je na púšti a ktorý nemá že všetko, ale práve nemá nič dobrovoľne. A ten sa rozhoduje správne. A ten nie je zo stromu dobrá a zlá. To znamená, že on hoď mohol spraviť z kameňov chleby a mohol urobiť množstvo iných vecí, ale nespravil to. No z jednoho jediného dôvodu. Lebo on počúval otca a nie diabla. Adam, ten prvý, počúval diabla. A teda aj ženu, ale počúval diabla. Veď on tam bol celý čas, keď sa rozprávali. A ticho na to čumel. A jemu bolo dané Božie slovo. A teraz tu máme nového Adama, ktorý počúva Boha, ktorý počúva otca. A tým pádom sa on sám stáva stromom života. A on nám dáva život. On napravuje náš vzťah k otcovi. Preto, čo potrebujeme my spraviť, je si vybrať. Tak budeme žiť ako starý Adam, čo vieme, ako to pokračuje, alebo žiť ako nový Adam, ako Ježiš Kristus. Ohľadom rozhodnutí, ktoré robíme, neviem, či som to tu možno spomínal, vezmite si príklad banálny. Chcem si kúpiť počítač. Mám presne predstavu, ako by mal vyzerať, aké by mal mať parametre, lebo viem, na čo potrebujem. Ale prídem do obchodu, kde je veľký výber. Vieš, že si pozerám, tak tuto je veľký výber, tam v tom ďalšom mali len jeden, tak tuto, kde je veľký výber, tak idem tam. No ale ani jeden z nich mi nevyhovuje podľa tých mojich kritérií, ktoré som si učil. Proste, no nie, ani jeden z nich nie je taký, ako by som chcel. A potom prídem do toho ešte obchodu, kde bol len ten jeden. Predstavte si, a ten jeden akurát je presne taký, ako som chcel. No aby ste povedali, tak tam si bol menej slobodný, lebo tam si mal len jeden. No veď ale presne ten, čo som potreboval. Svätí nie sú menej slobodní tým, že si vyberajú dobro. Ale sú skutočne slobodní. A to, čo nám diabol sa snaží dať, že keď si my vyberáme to, čo je zlé a si myslíme, že teda ja si to určujem, ja som ako Boh, tak sa stávame otrokmi, ktorí dedia smrť. A v tomto potrebujeme naozaj my prísť pred Boha a povedať, Pane, zmiluj sa nado mnou, lebo som zhrešil. A potom on ti dá zo stromu života. Čiže rozhodnúť sa preto, Bože, ja chcem počúvať Tvoje slovo a kráčať podľa Neho. Chcem prijímať Teba a potom žiť vlastne na veky. Amen. Thank you.